Čaute, dneska si robíme recenziu na túto chatu v Alpách, ako už vidíte. Označenie je LEGO Icons, odporúčaný vek je 18+, je označené číslom 10325 a obsahuje 1517 dielikov. Set obsahuje tiež takúto zvláštnu kocku. V sete sú 7 figurok, z toho 2 sú zvieratá. A takto vyzerá krabica zozadu. Môžeme začať. V sete sa nachádza takáto latrína. Za mňa táto latrína vyzerá celkom dobré. Má pekný strom a takto. Ďalšou prístavbou tohto setu je toto kozisko, ktoré obsahuje aj túto jednu prekrásnu figurku. Táto prístavba sa stávala celkom zaujímavo a takto podobne. A z nejakého dôvodu je tu, neviem prečo, 100-eurová bankovka. Táto prístavba zase obsahuje tento strom a tento prekrásny most. A tiež sa tu nachádza tento snehuliak. A už tu máme aj samotnú chatu. Na chate sa nám najviac zapáči toto drevené obloženie a takto. Tu dole vieme urobiť takto, odklopiť tento poklop a nájdeme tam drevo. Myslím, že aj toto okno je dosť pekné a takto. Potom tu máme tieto zaujímavé lampy a nejaké vedro s lopatou a prekrásny nápis Two Pints In. Neviem, či som to povedal dobre, ale malo by to byť asi názov tej chaty. Keď prejdeme sem vyššie, máme tu túto vtáčiu búdku a tento dosť veľký balkón. Ja som ešte tu upravil takýto efekt, že akože tá veverička skáče a vyzerá to viac realisticky. A úplne najvyššie máme strechu, ktorá je celá zasnežená a takéto ozdoby vianočné. A čo sa týka, tak asi toto bolo najhoršie poskladať, lebo ono sa tam tak ťažko pripína, takže pokiaľ budete túto chatu stavať, takže si môžete všimnúť, že toto ide ťažšie. Máme tu aj tento podlhovastý komín a na neho si už povieme, že čo sa robí práve s týmto tlačidlom. Takže presúvame sa do interiéru a keď vôjdeme týmto dverami, objaví sa nám tu táto prekrásna obývačka. Hneď takto sa nachádza vianočný stromček. Tu sa nachádza nejaká kaviareň alebo kuchynka a tu máme nejaké kreslá s občerstvením a pitím. Nachádza sa tu aj tento veľký krb a keď stlačíte na to horné čierne tlačidlo, tak krb by sa mal rozsvietiť. Na ďalšom poschodí sa nachádzajú postele, ako tu vidíme, s modrou prikrývkou, sviečka, ktorá horí. Tu by som sa troška bál, či sa tá drevená chata nezapáli. Nejaký veniec a tu tiež, keď zapálime toto, tak je vidno takýto efekt. Potom hneď vedľa sa nachádza takýto obraz, skrinka s darčekom. A tu sa nachádza koberec s tiež postelou a sviečkou, ktorá horí. Ono sa tu nachádzajú ešte takéto závesy. A úplne hore na podkroví sa nachádza tiež jedna posteľ s horiacou sviečkou a nachádza sa tu aj tento darček. A ja by som aj zabudol, ešte tento set ukrýva takéto vozidlo s touto majiteľkou chaty asi. Tu sa asi nachádza majiteľ. A potom sa tu ešte nachádza tento lyžiar. Takže set úprimne odporúčam, je dosť pekný, na hranie playset do vášho LEGO mesta a čau.